Jo, čaute, moje meno je SDRPR, dneska vás vítam pri ďalšom videu. Ľudia, ako sme sa tu minule ukazovali, dali sme si von základovú dosku z tohto telefónu a včera som sa snažil diagnostikovať, ona je tuto ohnutá, aj tuto je ohnutá. Nepodarilo sa mi to opraviť úplne, podarilo sa mi ten telefón premazať a setupnúť a dneska si teda dáme vonku preč všetky diely z tohto housingu a skúsime si ich potom namontovať ďalšiu videjku do nového. Ešte predtým, ako toto video začne, choď prosím ťa dole pod video a daj like odber na toto video a pomerom do videa. Takže, asi si zoberiem moju podložku na veci a ideme sa na to teda pozrieť a dáme si vonku pár vecí. A začal by som asi túto z vrchu. Takže zase si zoberieme Philips a dáme vonku. Šrobík 1, ten je zase Y-nový. Zoberieme Y-nový von, šrobík 1 a dáme si hornú dosačku. OK. Takže zoberiem šrobík 1. Kam išiel ten druhý? Dobre, ja ho určite nájdem. Takže dáme sa troška alkoholu. Budem troška, myslím, úplne toto utopiť. Tak, ešte poriadne utopenie. A teraz iba zatlačím z druhej strany na tento flash a začnem postupne vyťahovať von. Musím vybrať samozrejme, že je tento mikrofónik. Tak, a máme to vonku. Do saklíku, ale ten dosaklík si necháme ešte otvorený, pretože čakáme na šrobík. Ďalej by som si vybral túto hornú časť, tento celý flex, aj s touto celou antenou. Zase otvoríme nový sáčok, hodil by som nejaký držek na sáčky. OK, mám tu nejaký primitívny držek na sáčiky a ideme. S Y-novým vyberieme prakticky všetky šrobíky, čiže jeden, druhý, tuto je tretí, to je štvrtý. Teraz to zase iba utopím v alkohole a ideme skúsiť pomalinky začať pikovať. Takže najprv skúsim nadieť túto časť. A nie, no nič. Tento jeden diel sa nám roztrhol. Dobre, ale máme z neho aspoň šrobíky, takže budem vedieť, že tento jeden diel musím zaobstarať. Rip môj budget. Ja by som chcel spraviť tento spodok, takže zase zoberieme si sáčok, otvoríme a môže sa ísť sáčkovať. Zaverieme si Philips a ideme. Šrobík 1, šrobík 2, tento šrobík by mal byť od tohto. Yes. 1, 2, 3 a tu je 4. Takže sa do sáčku všetko pohádzať. A teraz by som si dal vonku toto. Tu je ešte jeden šrobík. Táto krytka by mala nejako zísť von. OK, tam bola klipka. Máme to vonku. A teraz to zase iba utopím v alkohole. A začneme pomalinky právovať. Ale ešte predtým si potrebujem zobrať to šrobík a dať si von. Toto a toto. Tak. Zatiaľ si ich položím vedľa a môžem začať dávať vonku. Áno, či si teoreticky by to malo ísť vonku úplne samo. A to celé drží ešte na spodnom flex kábli, takže musíme dať úplne všetko. Takže zase zoberieme Philips, šrobík ďalší, tu je ešte ďalší a teraz toto musím vybrať. OK, a teraz to ešte zase utopíme v alkohole. Kým sa nám bude to lepidlo roztapať, ešte si s Philipsom rýchlo vyberiem tieto dva šrobíky. A OK, jedna. Yes, dobre. Toto sa hýbalo troška. Čiže to všetko vyberiem. A dobre, a poďme to skúsiť dať von. OK, tu sú ďalšie dva šrobíky. Dobre, tak to zišlo. A teraz poviem z tohto toto dole. Šrobíky už tam nevidím žiadne, čiže už to bude čisto iba lepidlom držané zvnútri. Tak, teraz ešte potrebujem uvaniť bočnú stranu. Yes. Dobre, ešte zoberiem tento mesh, čo toto je. Alebo to tu nechám, keď takto potom sa vyberiem. Ešte musím dať dole troška skla, čo mi tu ostalo. Tak, máme celú tú spodnú časť dole. Dobre, a čo ešte máme v tom housingu? V tom housingu ešte máme túto malú čiernu vec. Tá musí ísť von. Celá táto bočná lišta, pretože tu je strašne veľa vecí. A dobre, asi si dáme vonku bezdrátové nabíjanie. Zoberieme tento plast, vytrhnem ho odtiaľ, ten si odložím, lebo tam bude ešte potreba. A potrebujeme dať vonku toto celé s týmto. Šrobík 1, šrobík 2. Šrobík 1, tu mi spadol šrobík 2. Beriem túto krytku, na ktorej je ten zvyšok. No a teraz príde ten najťažší čas na tomto celom telefóne. Pretože toto je tak jednoduché odtrhnúť. OK, dal som to dole, neviem ani ja. OK, aj keď sa rozmýšľam na to, že by som to iba celé vymenil, pretože to už neviem, ako na tom bude. Ale potrebujem dať von. Tento šrobík, tuto je šrobík. A tuto ešte, ideme do vonku šrobík do rici. Tento hej, tento tiež a tento tuto je len vôbec. Ja neviem prečo, lebo to je dosť dôležitý šrobík. Takže si to môžem takto skúsiť celé zobrať.